Ale že koľko to trvá, chlapík prišiel k tomu taterovi, obrovský taký hromotolk, vieš, bez vlasy, hrubokrkový. Nazdar. Dobrý. Ja by som chcel, aby si mi na chrbát vytetoval tank. Je to možné? Jasné, samozrejme. Otočte sa. Chlapík zobral. Dve minúty. Hotovo. A dve minúty on hovorí, bože, je tam toho, štyri písmena. Thank you.